Vážení občania, Slovensko krachuje. Kvôli nezmyselným opatreniam vlády prichádzajú o prácu tisíce podnikateľov, tisíce zamestnancov, kadejakých pomocných pracovníkov. My podnikáme 20 rokov. My sme prežili Mečiarovú mafiánsku vládu, Zurindovú vládu, keď nám razie policajné chodili trikrát za noc do podnikov. Prežili sme Ficovú vládu a vyzerá to tak, že túto vládu zmeny neprežijeme. Týka sa to reštaurácií, zamestnáme zhruba 30 ľudí, ja už za chvíľu nebudem mať na výplaty, budeme musieť prepúšťať jeden po druhom, týka sa to úplne všetkých. Ja by som chcel akože za zamestnancov apelovať, proste už dlhé roky tiež v tomto odvetví robím a proste chcel by som, aby tí politici nedávali len tak návrhy od stola, ale našli si spoločné riešenie a spoločné sedenie s majiteľmi týchto podnikov, porozprávali sa o tom, čo by bolo super, čo by bolo plus, čo by bolo mínus. Proste nech sa nájde voľaké spoločné riešenie. Že 5 rokov si budem svoje živobytie a korona mám na to pripraviť. To není fér. Keď to bude takto pokračovať naďalej, tak ma môžeme odovzdať tieto kľúče. Protiepidemické opatrenia sú likvidačné aj pre kultúru. Počet hostí v divadlách bol obmedzený na 50, to znamená, že to sa im ani neoplatí otvárať. Čiže žiadna nová divadelná sezóna jednoducho nebude. A to teraz nehovorím o tom, že to postihne nejakých milionárov, ktorí sa pretrčajú v smotánke. Hovorím o tom, že tieto opatrenia zlikvidujú živobytie pre tisícky obyčajných ľudí, pre osvetľovačov, kameramanov, strihačov, zvukárov, rekvizitárov, účtovníčky, pokladničky, skrátka obrovské množstvo ľudí, ktorí v sektore kultúry pracujú. Nezmyselné opatrenia vlády sú likvidačné aj pre športovcov. Napríklad na futbalových štadiónoch môže byť maximálne 100 ľudí, na hokejových 50 ľudí. To sa im neoplatí ani hrať. A týka sa to samozrejme aj všetkých ďalších športov a športovcov. Hlavne, že v Národnej rade môže byť takto vedľa seba nasačkovaných 150 poslancov, ktorí potom spolu bez rúšok popíjajú v poslaneckom bufete. Vládne organizácie takisto neodporúčajú organizovať rodinné podujatia, oslavy či posedenia. Na svadbách má byť maximálne 30 ľudí. To je de facto pochovanie tejto tradície, tejto rodinnej udalosti. Pretože pri 30 ľuďoch na svadbe to je atmosféra ako na nejakom kare. Jednoducho, tieto opatrenia sú devastačné pre všetkých, bez ohľadu na nejaké politické či iné presvedčenie. A teraz, ako sa postupne blíži jeseň, bude samozrejme každý soplík už smrteľná choroba a vláda sa nepochybne bude snažiť tieto opatrenia ešte viac sprísňovať a ešte viac mieriť proti ľuďom. Môj názor je taký, že každý nech sa zariadi ako chce. Kto chce sa pred tým koronavírusom chrániť, nech to rúško nosí, nech si nasadí aj respirátor 3D FFP3, ktorý odporúča aj Svetová zdravotnícka organizácia na dokonalú ochranu pred koronavírusom. Nech sa tí, ktorí sú, dajú zaočkovať proti chrípke, proti koronavírusu, nech si dezinfikujú ruky, nech ostanú zatvorení doma, nech sa s nikým nestretávajú, ale ostatným nech dajú pokoj a ostatných nech nechajú slobodne a normálne žiť si svoj život. My stojíme na strane všetkých slušných podnikateľov, živnostníkov, zamestnancov, jednoducho ľudí, ktorí nechcú odvládniť nič iné, len mať možnosť naďalej normálne pracovať, naďalej normálne zarábať, aby mohli uživiť svoje firmy a hlavne teda svoje rodiny. Stojíme pri týchto ľuďoch, apelujeme na nich, povzbudzujeme ich, aby sa bránili proti nezmyselným opatreniam, či už formou petícií, verejných protestov alebo iných opatrení. Ľudia, nenechajte sa vládou zastrašiť, nenechajte sa touto vládou zničiť. Stojíme pri vás.